Všetci vodiči nákladných automobilov a autobusov poznajú problémy s nasadzovaním snehových reťazí. Ak vozidlo zostane v kopci stáť, je ich nasadenie prakticky nemožné. Ak vám teda povieme, že je to možné, dokonca bez pohybu vozidla a za 5 až 7 minút, tak nám asi neuveríte. Ale opak je pravdou. Samozrejme chce to špeciálnu konštrukciu, teda úplne nový spôsob upevnenia. Chytím si reťaz, prehodím ju, objaví sa mi v otvore disku. Jeden koniec zakvačím na háčik, druhý na tento háčik. Kolovrátkom to pritiahnem. A mám reťaz našponovanú. Mám nasadené všetky reťaze. Za bežnej praxe, ak človek včas nasádza reťaze pred kopcom, stačia nasadiť 3 rovnomerne rozdelené reťaze a človek zdolá akékoľvek stúpanie bez nejakých problémov. Podali ste zlepšovací návrh, aký je jeho ďalší osud, ak áno? Ja som podal zlepšovací návrh u nás na dopravnom závode. Ten ďalej postúpili na riešenie u podniku a vzhľadom k tomu, že zvážili situáciu a povedali mi, že prekračuje to rámec zlepšovacieho návrhu, dali to na patentný úrad ako pod patentovú ochranu. Neviete, kedy dostanete odpoveď? Neviem, kedy dostanem odpoveď. Z podniku som dostal odpoveď, že teda môj zlepšovací návrh zaevidovali, ovšem z toho patentného úradu som ešte žiadnu odpoveď nedostal. Keďže vo vozidle strávime viac času ako v domove vlastnom, máme veľké starosti s dodržiavaním osobnej hygieny. Ja som vec vyriešil takto. Do vozidla som si namontoval umývadielko a zároveň aj poličku pre tieto bežné potrebné veci. Mám tu holítko, mám tu na štetku, zubnú kefku, penu na holenie, mám tu tekuté mydlo, ktoré pri otvorení môžem pustiť. Mám tu zubnú pastu a sprej. Ja sa môžem bez problémov vo vozidle oholiť, umyť a zároveň si poumývať po sebe aj riad, keď si niečo uvarím. Tu mám pod kabínou namontovanú nádrž, do ktorej vchádza trubka a vychádza naspäť. Čiže výmenníkovým spôsobom ohrievam okolitú vodu. Je to asi 45 litrov vody, ktorú mám k dispozícii. Môžem aj na ceste niekomu pomôcť, ak mu praskne hadica, môžem mu poskytnúť tých 10-12 litrov teplej vody hocikedy. Na zlepšenie bočného výhľadu z vozidla som si namontoval tento stierač. Za bežnej praxe, keď nás ostrieka protiidúce vozidlo, vieme za jazdy utrieť len časť okna, tú, ktorá nie je schovaná vo dverách. Ja som si to spravil tak, že stiahnutím a vytiahnutím okna mi tento stierač zotre celú činnú plochu tohto skla. Bez nejakého ohrozenia bezpečnosti a s plným venovaním sa vedeniu vozidla.